vstupom na trampoliny, pozrite si bezpečnostné video a začnite sa rozsúčovať. Pred vstupom na trampoliny si skontrolujte veci. Všetky šperky, hodinky, mobilné telefóny a iné ostré predmety si odložte. Počúvajte a dodržiavajte pokyny animátorov. Na trampolíny nenoste jedlo ani nápoj. Na jednej trampolíne môže vždy skákať len jedna osoba. Do airbagu dopadajte vždy na zadok alebo na chrbát. Na otočných tyčiach sa spodná tyč preskakuje a vrchná podlieza, v žiadnom prípade sa nepreskakujú obe. V high performance zóne je zakázaný vstup deťom do 10 rokov. V celom areáli Cyber Jump je zakázané hrať. Ďakujeme za pozornosť a